Ale ty si to trošku spomínal, Maroško, že naozaj ten 1. apríl je, aspoň ja to pociťujem, ako deň, jeden deň v roku, keď tí novinári mi najviac volajú. Ešte Silvester je taký, ale 1. apríl určite. A od rana sa vypýtujú, či už som dobehla, či dobehnem, či som niečo vymyslela, či som niekedy niekoho dobehla. Najviac, naozaj, to je taký deň. Ale čo je zaujímavé, že za každých okolností. Ja si pamätám, pred rokmi bola v tomto období jarnom taká veľká povodeň. Niekde na východnom Slovensku, Jarovce, alebo tak, a bolo to fakt dosť tragické aj s nejakými obeťami. A volala mi jedna novinárka a povedala, že či to teda sledujem celé toto a že či aj prispievam na nejaké tie kontá pre postihnutých a tak. A ja som sa už nadýchla a ona povedala, ale trošku veselšie, pani Vacová, predsa je len 1. apríl. Tak, ako, a to mi pripomenulo, jak Janko Snopko mal taký ten partizánsky denník, ak sa pamätáte, tak kedy písal, a tam bola taká veta, že partizán vyskočil z okna. Na dvore ho vítal krdel detí. Že musíte to trošku aj... Vytopilo nás. Tak sme si dobre zaplávali.